Ahojte pri Evangeliu inak. Dnes by sme sa zamysleli nad tým, ako sa postaviť v živote k utrpeniu alebo k nejakej bolesti, alebo ako sa na ňu pozerať. No a je prirodzené, že my ako ľudia, proste keď nám išlo o prežitie ešte kdesi v džungli, alebo neviem, keď sme boli ešte neandertálci, tak proste utekáme pred bolesťou, zvieratá tiež utekajú pred bolesťou. A akákoľvek bolesť, diskomfort a tak ďalej, tak sa tomu snažíme vyhnúť a snažíme sa o čo najpohodlnejšie, najľahší život. A potom je tu kresťanstvo a Kristus, ktorý nedáva odpoveď úplne jasnú na to, že odkiaľ je to bolesť, utrpenie. Biblia niečo naznačuje, ale do tohto sa neviem púšťať. Ale prichádza Ježiš, berie kríž a proste nasleduje a ide za Otcom. Nechá sa na ten kríž vyzdvihnúť a po troch dňoch stáva z mŕtvych a vystupuje do neba a dáva nám svojho Ducha Svätého. A čo chcem ale povedať, ten message je, že čo keď tá cesta životná, a ono to ukazuje moderná psychológia, aj kadejaké proste výskumy a tak ďalej, že utrpenie je proste súčasťou ľudského života, bodka. Či už budeš akokoľvek zdravý a tak ďalej, vždy budeš mať nejaké vnútorné súboje, nejaké bitky, nejaký challenge, nejakú výzvu, ktorá proste bude pred tebou. Od choroby, smrť blízkych, smrť kamarátov, priateľov a tak ďalej. Hej, čiže to utrpenie, tá bolesť tu vždycky je. Pokiaľ sa ňou nenecháme prevalcovať, ale ju dokážeme spracovať, dokážeme sa z nej niečo naučiť. Naučiť sa väčšej trpezlivosti, väčšej dôvere, väčšej pokore, väčšej láske, tak to, čo nás malo dať dole, z nás robí kvalitnejších, krajších ľudí. A toto je proste cesta Krista, cesta kresťanstva, že budem to veľakrát opakovať, ale v živote sú cesta, ktorá je náročná a ide ňou málo ľudí a potom je tu široká cesta, hej. Cesta, kde hľadáš len komfort, utekáš pred akokoľvek výzvou, hej. A potom je tu tá úzka cesta, kde musíš čeliť vlastnému strachu, vlastnej lenivosti. Je náročná, je ťažká, ale vieš, že stojí za to proste. Keď sa hovorí o tom, že Ježiš priniesol vykúpenie tým, že nás spasil ako keby. To je tiež otázka, že čo znamená spasiť, ale jedna z tých vecí a tých momentov, ktoré si môžeme zobrať, je, že prekážka je cesta, kríž je cesta. Akože nevyrastieš, pokiaľ nenarazíš v živote, pokiaľ nepadneš na hubu. Keď ostaneš dole, necháš sa zdrviť nejakou životnou bolesťou, akože áno, to je tragédia. Ale verím tomu, že každý z nás dostane naložené iba toľko, koľko dokáže uniesť všetku silu na to, aby si prekonal akékoľvek životné prekážky od smrti blízkych cez vlastnú chorobu, po, neviem, finančné straty a tak ďalej, všetku silu máš v sebe. Tá sila je nekonečná, pretože sme živení, udržiavaní, pribití proste Bohom a stačí sa naozaj na túto silu proste napojiť. Takže chcel by som nás vyzvať dnes všetkých, aby sme zmenili náš pohľad na bolesť a utrpenie a nevnímali to ako prekážku, ale ako súčasť cesty a niečo, čo nám pomáha rásť. A opäť, môžeš ostať v komfortnej zóne uzatvorený, nevyrastieš, ostaneš zakrpatený, pokiaľ chceš rásť, chceš ísť dopredu, hej, proste musíš ísť mimo komfort, mimo komfortnú zónu. Musíš sa trošku proste challengenúť, aby si rozvinul proste to pekné, krásne v nás. A tí najväčší, najkrajšie ľudia, naozaj také hviezdy, ktoré žiaria na našich nebách, sú ľudia, ktorí prechádzali najväčšími skúškami. Čiže čím väčšia skúška, tým väčšia možnosť vyrásť. A keď sa takto začneme pozerať na životné ťažkosti, od tých najmenších nepríjemností po veľké skúšky, dokážeme naozaj veľké veci. Prajem nám všetkým, aby sme mali silu objať kríž, vystúpiť naň a istým spôsobom zomrieť a na druhý deň vstať z mŕtvych ako noví, lepší, krajší ľudia. Majte požehnaný čas.